Milé dámy, milí páni, aj v roku 2022 budeme pokračovať v našich prednáškach Dianie v mesiaci. A prvá prednášočka Dianie v mesiaci január, tak jak minulý rok, bude o pôsobení priamých síl bytostného, alebo teda von svetla, alebo presnejšie bytosti von svetla, ktoré naši predkovia označili ako bytosti Božia. Čo sa týka zmeny oproti minulému roku, budeme samozrejme hovoriť o triklave, tak jak sme to robili aj minulý rok, triklave priamých síl bytostného, ktoré práve pôsobia, čiže keď si zoberieme naše koliečko, koledov dar, zimným slnovratom sme vstúpili do nového kolobehu, toho najdôležitejšieho, v Svarogovom kruhu, kde ideme tými znameniami takzvane opačne, ale smerom k ľudskému duchu správne, čiže začíname rybami, vládcom znamenia rod. Súbežne samozrejme v Perúnovom kruhu, ktorý začína na jesennú rovnodennosť, vstupujeme do znamenia zajaca a súčasne svetojedovom kruhu, ktorý teda väčšina ľudí pozná, s tými štandardnými znameniami sme vstúpili do znamenia kozorožca. A detailný opis tohoto malého triglavu bytostných, priamých síl bytostného, ktorí spolu pôsobia, sme mali v minulom roku. V tomto roku vlastne si budeme bližšie hovoriť, ako zúžitkovať priamo na svojom organizme práve v dnešnej dobe tie síly, ktoré vlastne sprostredkovávajú títo bytostní tohoto malého triglavu. Čiže keď sa pozrieme na Svarogov kruh cez náš programček Nové mesiace Slovenov, budeme si hovoriť o tom, čo znamená tá hlavná čakra spájajúca človeka so svojím pôvodom, s duchovnou sférou, s fialovou farbou rezonančne hore nad hlavou, aké je veľmi dôležité, aby človek poznal zákony, tak jak ich poznával vo fyzike, akciovala reakciu opačného smeru, pretože vedomým použitím týchto zákonov práve táto čakra sa nesmierne otvorí a človek sa stáva sprostredkovateľom svetla z duchovnej ríše do hmotnosti. Či jeho tvorivosť, jeho vzťahy, ďalšie veci nesmierne rastú. Súbežne, samozrejme, je druhá časť triglava v Perúnovom kruhu v znamení zajaca. Žiť spolu s ostatnými blížnymi v láske. A zajac ovláda medovo-žltý meridian. Budeme si bližšie hovoriť, ako využiť tzv. Antické body, ktoré poznalo nesmierne veľa kultúr na týchto dráhách. Budeme si hovoriť, ktorá čo znamená, ktorý bod vlastne je čím stimulovaný a čo v organizme na tejto podľa pôvodného pomenovania dráhe hrubého čreva možno docieliť úplne cieľeným pôsobením. A to hlavné je žiť spolu s ostatnými blížnymi v láske, nech by sa dialo čokoľvek, nepodľahnúť nástrahám, nepodľahnúť zlosti, nenávisti, závisti a hlavne v tejto dobe strachu. Súbežne, samozrejme, tretia časť tohoto malého triglavu je v znamení kozorožca. Pozemský kozorožec ovláda kolena. Alebo presnejšie povedané, hypotalamus vlnovou dĺžkou kozorožca modrou ovláda kolena.
Kolená hovoria o našej pokore alebo nepokore. Pokora nie je chodiť kolenačky po tom chráme, ktorý uznávam za jediný správny. Pokora je spôsob života, uvedomenia si rozdielu medzi stvoriteľom a tvorom. Stvoriteľ stvoril všetko okolo nás, vrátane nás. A my ako tvorovia vieme naučiť sa byť vítanými hostiami vo stvorení, spolupôsobení so služobníkmi najvyššieho všemohúceho Triglava, bytostnými priamých síl bytostného, bytostnými znamení a bytostnými krúživých síl bytostného, bytostnými planét a im podliehajúcich ďalších bytostí v menších a menších kruhoch, spolupôsobiť a radostne v tvorivom rozmachu na Zemi, aby sme sa naučili správnym spôsobom vo vôli Božej tvoriť a s láskou túto tvorivosť prostredkovávať. Je to nesmierna bolesť dnešného ľudstva a preto práve táto prednášočka bude opäť jedna z najdôležitejších, ako sme hovorili už pri každej prednáške, aj v minulom roku. A to, na čo sa môžete tešiť, zvlášť ako v budúcom roku, je ešte to, že budeme si hovoriť nielen o vstupe Zeme do týchto znamení, tak jak minulý rok, ale budeme si hovoriť o vstupe do týchto znamení mesiaca v rámci novovej fázy, čiže podľa rátania podľa novou a súčasne podľa rátania podľa splnou. Je veľký rozdiel. Od novú mesiac dorastá, budeme sa snažiť používať tieto mohutné sily mesiaca zosilnené v terajšej dobe mužským svetlobogom a budeme si hovoriť o tom, ako ich použiť správnym spôsobom na vytváranie na Zemi niečoho veľkého, čo je veľké len vtedy, keď je to v spojení so zdrojom všetkého. A budeme si súčasne hovoriť od splnu mesiaca, mesiac ubúda, ako využiť tieto ubúdajúce sily na čistenie nášho organizmu, nielen hrubohmotného telička, ale všetkých matriošiek, aby sme si, keď majster tesár pracuje, niekedy aj utne. Aby sme si všimli, že pri tejto tvorivej práci, kde sme utiali, aby sme to ešte v tom čase, v ktorom je to potrebné, napravili, zrekapitulovali si, pomenovali a napravili, aby sme neniesli zbytočne batoh smetí na našich pleciach už od začiatku roku. Takže, zaujímavá konštelácia samozrejme ešte pokračuje. 12 novou a 12 plnou do roku je vždy proste stav, ktorý hovorí, ako silne sme svojim rozumom bez citu rozhádzali celú slnečnú sústavu a stiahli dokonca našu matku Zem do nižších úrovní v rámci pohybu. Toto končí. Končí to zárovnaním, o ktorom sme hovorili v tomto roku. Tá Zem silne smeruje práve za pomoci mesiaca k tomu, aby sa vrátila naspäť na svoju dráhu. Dúfam, že to prežijeme. Keď poskočí, aj keď možno chvíľu sa na nej nebude dať stáť, ale budeme si hovoriť, že práve tá 13-ka, samé o sebe číslo, je nesmierne krásne a šťastné číslo. Budeme si hovoriť o tom, že práve odbočenie z prírodzeného vývoja ľudského ducha spôsobilo tlak
aj na hmotnosť, ktorej sa vyvíjame, až taký, že z pravidelného chodu 12 plnou 12 novou za jednu obrátku Zeme okolo Slniečka sa tento stav vlastne rozšíril na 12 novou 13 plnou, 13 novou 12 plnou alebo 13 plnou aj 13 novou. Čiže v týchto rôznych kombináciách to je ten raz za uhorský rok, ktorý ešte Uhorsko počítalo v rámci solilunárneho systému. A budeme si o tom hovoriť, že naozaj ten 13. mesiac len symbolizoval tú záťaž, čo sme spravili, čo prinášalo mnohé rozličné situácie v pomere, či 13. spln alebo 13. nov nastupuje v prvej, druhej alebo tretej tretine vlastne znamenia. Čiže nesmierne dôležité veci, najmä pre poľnohospodárov, ale taktiež záhradkárov, kedy sú Pankrát, Servác, Bonifác takí, že ešte traja zamrznutí zamrznú, je to práve vlastne tými novmi a splnmi, kedy sú takí, že kľudne priesady môžete sadiť aj bežne o mesiac skôr, ak prichádzajú zamrznutí, no pretože je prirodzená konštelácia mesiačikov a v tom roku je to vždy v najlepšom poriadku, dokonca lepšie, ako by sa dalo vo všeobecnosti očakávať. Takže spred nášho očka dianie v mesiaci január 2022 bude štandardne v stredu. Začínať budeme 12. januára v klasickom čase o 17. hodine. Takže budeme radi, keď sa k nám pridáte. Je to samozrejme spoplatnený seminár, kde hlbšie preberáme zákonitosti Božích zákonov vo stvorení skrze jednotlivých poštárov všemohúceho, v tomto prípade prednostne bytostných priamých síl bytostného vln svetla, ale samozrejme vždy spolupôsobení s krúživými bytostiami, čiže s bytostiami planet. Takže tešíme sa na vás, dovidenia, do počutia.